Poďme sa zahrať hru. Si alebo nie si hysterka. Daj dole palec, pokiaľ sa ti stalo, že si raz šiel okolo obchodného domu a zrazu išiel okolo teba 60-ročný pán a rozhodol sa len tak z nenazdajky povedať ti, že si ty si len tak kúkala a povedala si, že no, tak keď to povedal, asi má pravdu, asi ma nemá rád. A začala si sa hrotiť, prečo ťa nemá rád a začala si googliť charity, lebo asi nie si dobrý človek a potrebuješ si napraviť karmu. Daj dole prst, pokiaľ si išla v aute a niekto na teba zatrúbil, absolútne možno aj z objektívnych príčin, ale ty si sa zrútila a začala si rozmýšľať, kde si v živote spravila chybu, postala si sa do absolútnej špirály deštrukcie, ktorá siaha až do jadra zeme. Daj dole prst, pokiaľ si na streche našla holuba bez hlavy a povedala si všetko je proti mne, vesmír, aj ty si proti mne! A potom si sa kúpala v sebalútosti týždeň. Daj dole prst, pokiaľ nezvládaš Merkur v retrográde. Je to astrologická pomsta. Daj dole malíček, že keď máš PMA a niekto sa na teba non-stop neusmieva, chytíš pocit, že ty tu nepatríš a nikto mi nerozumie a bukneš si najbližšiu letenku do Brazílie. Áno, lásky, ja som predsednička klubu Hysteria. Je to tak, netajím sa, ale sú na to cesty, ako to tak nemať. Tu sú pro tips. Poprvé, nie je všetko o tebe. Áno, je skvelé, že ty si stredom vlastného vesmíru, ale nie si stredom každého vesmíru. Tak jak ty cvakáš, tak aj všetci ostatní cvakajú. Cvaky, cvaky, cvak. Čiže lásky nehalúzte, halúzime všetci, zostaňte svieže, krásne a rovnovážne.